Slovak Lingua je jazyková škola, špecializujúca sa na výučbu slovenčiny pre cudzincov. Ponúkame hybridné kurzy zamerané na prípravu na medzinárodne uznávané jazykové skúšky ECL, ktoré hodnotia 4 základné jazykové zručnosti. Čítanie s porozumením, počúvanie s porozumením, písanie a ústnu komunikáciu. Naše kurzy sú navrhnuté tak, aby vás dôkladne oboznámili s formátom a obsahom skúšok ECL. Pod vedením našich skúsených lektorov absolvujete simulované testy, budete čítať texty, počúvať nahrávky, hovoriť a písať texty v slovenčine. Získate cenné tipy na úspešné zvládnutie všetkých častí skúšky. Každý študent je pre nás jedinečný, preto pristupujeme k výučbe individuálne. Sledujeme váš pokrok, analyzujeme vaše silné a slabé stránky a poskytujeme presne cielenú spätnú väzbu. Na základe našich dlhoročných skúseností vieme, na čo sa pri príprave na skúšku zamerať a pomôžeme vám vyhnúť sa najčastejším chybám. Naši študenti oceňujú systematické zlepšovanie gramatiky aj konverzačných zručností vďaka pravidelnej spätnej väzbe a oprave textov. Individuálny prístup a presne cielené cvičenia im pomáhajú rýchlejšie napredovať a dosahovať lepšie výsledky. Pridajte sa k nám v Slovak Lingua a objavte radosť z učenia sa slovenčiny s profesionálnym a priateľským tímom, ktorý vás podporí na každom kroku vašej jazykovej cesty. Pretože slovenčina nás baví.